to bola? Čičerlis. Super, no vy ste šikovní, tak u mňa ste splnili všetko, čo ste mali. Môžete ísť tam vedľa k pani učiteľke zase, dobre? Ale všetky, každému musíš nájsť pár a dať von. Ako pekse so. Ukážte mi obraz. Výborne, vy ste šikovní. Skúsime ďalej. Výborne, vy ste šikovní. Ešte túto. Pán, máme. Poď sa diel to, Evička. Dobre, môžete zabaliť. A zase peňa mačka. Nie, to sa dáva na ruky. To ma potrebuje pár. Má na kračvár. Ja budem jednať. Ej, bratko, snaž sa. Aha, ďalšie som. No nemôžeš to. Daj do modrej pekne. Ďakujem. Ešte červenú. Tak čo mu chodil lepiť, to zvládne. Čo radšej? Kovičku, tak musíme aj krydelka nájsť. Natrieme lepo. Teraz sa nemusí vynať. Áno, my sa len pokladá do toho. Vy do tej farby, ktorá tam je. Počkej, zlatý. Keď budeš pokladať do toho, dobre? Tak. Ja viem. Ti každá všetko dáva. Tak zaradom, nie? Ako pani všetko začala. Aj kolánko. Ahoj. Suchánku. Že sa tak priklonili k takým. Teraz si to budeš ohľať. Nerobne li. Kvapka kvapla. Tak kengova si. No a teraz skáč, lebo si kengova. Dobre, chalani, vymena. Vyši tam, Filip. A čo? A čo vy? A potom Thank you.
No môžeš. Okay. Tak. A môžeš si obidva vyfarbiť. Chceš na bicie, bubení. Na farby. Takže je to biele, šanie? Áno. Vidíš, biela, biela. Ale nechceš šúkať od spodu teraz. No ty to máš krásne na malovaný. Všetky družinárky. Ja to chytám, to štručie. Ja už mám. Ukáž, čo tam máš? Správne, dobre. Dobre. Ale nesmiete to tak sami. A vás dole je vlastne dôkaz. Čo? Presne to, keby si si to prvú zobrala, aby si mala všetko. Peč. Pohode. Easy. Ja ciskam nerwy.
Dávim do kamery. Kľudne. Ideš hádzať? Tak veď z keksu. Pridajte maminke a jedna aj druhá, nech vám podrží. Zatiaľ. Daj si sen. Tyke, dá si chlebom. No tak aj ja ľúbim. Ľudia si dajte aj vy. Ďakujem. Pani redaktorke. A ja som tam hodila. Da hodila si, no dobre. Máme tu krásnu uličku. 34. Hej, krásne. No, 34. Poďte, rýchlo, už budeš na kamere, poď. No. Čože? Už nechodíš je. Tu no. Kde? Mama, kde? Tam niekde stojíš za tebou, tam. Sa vykli, to dáva dieťa. Ona sa bude mýkať, potom ju uvidíš. Mládež? Väčší drž. Jemne. Utekať. Hej, už mu ide, počkaj, trošku ti pomôžem. Nepustí Eliška tie šariny. No, tu je v šarine, tuto poď bližšie. Ťahaj, ťahaj, nepustí ho. Tak, tak. Ruca, pomaly, pomaly. Nemá v šarine. Kde je? No, šarine. Šarine. Jemne. Musíš mi ho nasmierovať trochu. Dobre, dobre. Dobre, dobrý práv. To má tu 50. Ježiš, je očí. Ale kapal je spadný. Otec môže. A ten je najkrajší začal. Ten hej, jelky, je krásny. To bylo vianočné. Bobi, čo? A ty by boli tiež nejaký 40, jo? Krásny. 50. Papierik si poprosím. Víšeš? A na jednu údicu chytáme. Budete v telke. To je jedno, treba, že vrne tak. Ďakujem.
Za brucho. Wow, mám druhý rifle. Ale ak si ho chytí za brucho. No, a to si môžem ja dať. To si dám ja. Veď neťahaj, povol. Ja ti odopnem a no, tu máš. Počkaj, ty padneš ešte aj do vody s tým. Pred seba rovno, Lukáš, dobre? Čakám na teba, pokiaľ... Bude druhá. Počkaj, chytíš ono, sieťku. Počkaj. Tu nájdem dobrý flek. Peťo, mykni, Peťo, mykni. Už, no. Počkaj. A, máš, no ťahaj. Mám. Počkaj, počkaj. Tak ušla, zase malá bola, no. Karna sa a samozrejme na domácej pôde starostu obce Voznica pána Kamila Blaha, ktorý je vlastne spoluorganizátorom tejto dnešnej súťaži. Spoločne miestnou organizáciou. Súťaž skončila a ideme k tomu najkrajšiemu, čo sa tešíme, a to je vyhlasovanie výsledkov dnešných vyvážených predmetov pri príležitosti Medzinárodného dňa detí. Páči. Tak by som skonštatoval, že sa zúčastnilo celkové pretekov 38 detí, čo je rekord za posledných 12 rokov, alebo koľko to organizujeme. A konkrétne počet kategórie, prvej kategórie dievčatá, to sú tie mladšie, sa ich zúčastnilo 5, bodovali 3, počet ulovených rýb bol 92, počet kaprov 0, aj privlásených 0. Chlapci mladí, teda do tých 9 rokov, ich bolo 13 prihlásených, bodovalo 11, počet ulovených rýb 371, počet kaprov 2. Bodovalo ich 2, počet ulovených rýb bolo 15, počet ulovených kaprov boli 4. Bodovali 4, počet ulovených rýb 7, počet kaprov 2. Tretie miesto, Nelka Švílová, Žarnovická Huta, 18 kusov rýb. To, no starosta ti dá ešte tiež. Potom tu nám dostane. Druhé miesto. Anna Gregorová Žarnovica. Počet kusov 23 rýb. Tiež Angela. Tu máš také svetielko. Pozor, nepadne to skoro. Prvé miesto v kategórii mladších dievčat je Sofia Večerová Žarnovica. 51 kusov rýb. Angela. Takto sa otočíš si, aby to videli všetci. 9 rokov, tretie miesto. Andrej Pavlov, Anglová, 86 kusov. Ahoželám. Ďakujem. Prvý gol na ryby. Počkej, ja už mám. Druhé miesto.
Sebastián Majer, Žarnovica, jeden kus rýb, ale poriadnej. Po 45 cm vyzerá. Prvé miesto, Marko Zvonk, Žarnovica, jeden kus rýb, kapor asi 46 cm. No, krátku dole. Po slovensky, vám želáme. No, aby si si bol svietný, čo to má. Dobre. Dobre. Kategória dievčat starších od 10 až 15 rokov. Tam bodovali len dve pretekárky. Druhé miesto. Zuzana Slosiarová, Žarnovica. Máš hovie? Nemáš? No. Máš, aby si mohla pôjdeť. Prvé miesto. Eliška Kotrusová, 4 kusy rýb. Rokov. Samuel Kolár, Rýnik nad Hronom, 4 kusy rýb. Druhé miesto, Matej Galbavý, Nová Baňa, 1 kus rýb. Prvé miesto, Bratko Kršiak, Hliník nad Hronom. Jedna ryba. Ahoj, želám. To musia byť kus toto. 108 bodov. Nemusí to byť jeden kus, ale najväčší. Dobre, hlavná cena, pohár starostu, obce Loznica, najväčšia ulovená ryba. Vyhral Bratko Kršiak, Hliník nad Hronom. Kapoči. Cena celé sú. Žarnovica najväčší počet ulovených rýb. Vyhral Andrej Pavkov. Handlová 86 kusov rýb. Poď sem, Pavkov. Cena mestskej organizácie Slovenskej rybárskeho zväzu. Najmladšia rybárka Nelka Výhlová, Žarnovica. 3,5 roka. Najväčšia rybárka. Poďme si ešte. Poď tuto, ešte poď otoč sa tomuto ujavu. Dobre. V prvej fáze by som chcel požiadať všetkých ocenených, aby prišli k nám tu na nás. Poprosím vás takto, mladší, čo ste boli. Pýtam. Medailu. Ale chytro. Ondro, kto ja ty si tam skladná? Andrejko. Budú sa plniť. Počkajte. Hej. A tak náhodou. Teraz tam bajko.